Pán minister, čo teda bolo cieľom vašej návštevy v Helsinkách? Fínsko je šampión v oblasti kvality života, v oblasti vzdelávania, v oblasti zavádzania inovácií do praxe. A preto sa nám treba inšpirovať. Existujú medzinárodné porovnávania. Tieto medzinárodné porovnávania ukázali, že Fínsko je krajinou s vynikajúco prepracovaným vzdelávacím systémom. Preto organizujeme v marci konferenciu, na ktorú som pozval ministerku školstva Fínska, aby sa prišla podeliť so skúsenostiami, ako to dosiahli, že vzdelávací systém je hodnotený ako najlepší na svete. Podobne je to aj s inováciami. Na jeseň pripravujeme inovačné fórum. Platformu, kde by sa mali stretnúť odborníci zo slovenskej strany, z vedy, výskumu, praxe, univerzie. A budeme veľmi radi, keď sa Fíni s nami podelia, ako dosiahli vysoký stupeň zavádzania inovácií. Predovšetkým tie témy dominovali mojim rozhovorom s mojim fínskym partnerom Alessandrom Stubom. Ale samozrejme, že Európa je dnes v pohybe, dejú sa významné udalosti. Bielorusi nezvládli parlamentné voľby. Veľmi živo je na Balkáne, v krajinách Blízkeho východu. Konzultovať, vymeniť si skúsenosti, hľadať cesty, ako definitívne zvládnuť finančnú krízu, získavať investície, pracovné miesta. Toto bol hlavný zmysel mojej návštevy Fínska. Pridanou hodnotou mojej návštevy bol ranný, výdatný tréning s mojim partnerom. Alexander Stubb je dnes asi najrychlejší politik, maratónec, lebo zabehol Hamburgu 3.17 minulého roku. Pozval som ho, aby sme spolu zabehli na jeseň Košický maratón. Mal by to byť môj jubilejný 25. Verím, že minister Stubb príde. Písomne som pozval aj kolegov z Dánska, Slovinska, Veľkej Británie. Spoločne s kolegom Stubbom ešte vytipovávame ďalších, tak verím, že budeme dobre prezentovať Košice ako budúce Európske mesto kultúry a aj Slovensku republiku.